de este amor. Nuestras almas se acercaron tanto así que yo guardo tu sabor, pero tú llevas también sabor a mí. Si negaras mi presencia en tu vivir, bastaría con abrazarte y conversar. Tanta vida yo te di que por fuerza tienes ya sabor a mí. No pretendo ser tu dueño, no soy nada, yo no tengo vanidad de mi vida. Doy lo bueno, soy tan pobre que otra cosa puedo dar. Pasarán más de 1000 años, muchos más. Yo no sé si tengamos la eternidad, pero allá tal como aquí, en la boca llevarás sabor a mí. No pretendo ser tu dueño, no soy nada, yo no tengo vanidad de mi vida. Doy lo bueno, soy tan pobre que otra cosa puedo dar. Pasarán más de 1000 años, muchos más. Yo no sé si tenga amor la eternidad, pero allá tal como aquí, en la boca llevarás sabor a mí. De este amor, nuestras almas se acercaron tanto así que yo guardo tu sabor, pero tú llevas también sabor a mí. Si negaras mi presencia en tu vivir, bastaría con abrazarte y conversar. Tanta vida yo te di que por fuerza tienes ya sabor a mí. No pretendo ser tu dueño, no soy nada, yo no tengo vanidad de mi vida. Doy lo bueno, soy tan pobre que otra. Rači náštich zásuma mi dojilo manduka dukal paltu te odel tut ila che peste andro niebo smedicao pretiro non me vicino cambio mas tu te
танцевал, Мироило мандука, Educal paltute, Odel tut ila che peste, Andro nebo zmedikal, Pretiro non me vicino, Cambio mas tu dediche, te ciumide, Andro nebo zmedikal, Pretiro non me vicino, Cambio mas tu dediche, te ciumide. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Milí naši rodičia, krstní rodičia, starí rodičia, priatelia, bratia a sestry. Ozaj s radosťou si vás vítam tu na tomto Božom dome, v našom farskom kostole u Zivine. Zhromažďujeme sa, aby sme boli svedkami krstných slávností, pri ktorých sa duchovne znovu znodia tieto deti a stanú sa Božími deťmi a členmi Kristovej cirkvi. Vy, milí naši rodičia, prijali ste dieťa s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je prameňom všetkého života. A teraz, v tejto svojej nekonečnej láske a nežnej starostlivosti, chce dať vašim deťom nový božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Preto sa vás pýtam, aké meno dávate svojmu dieťaťu? Čo si žiadate od Božej cirkvi pre Dianu? Ježiša Krista. Prečo sme tu? Krst. Krst. Vy tiež žiadate krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa. Vy beriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a miloval Pána Boha i svojich blížnych, ako nás k tomu pozýva, ako nás o tom učí samotný Ježiš Kristus. Ste si vedomí tejto povinnosti kresťanských rodičov?
A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní im v tom pomáhať? Áno. Áno. A ty môžeš. Diana a Damian, milé deti, Svätá Matka Cirkev vás prijíma s veľkou radosťou. V jej mene vás teraz poznačujem znakom kríža. Aj vy, rodičia a krstní rodičia, poznačte teraz deti na čele znakom Krista, nášho Spasiteľa. V ľubovoľnom poradí krížik na čelo hore, každý. Aj rodičia. Milí naši rodičia, krstní rodičia, drahí bratia a sestry v Kristovi, teraz sa zúčastníme nábožne na bohoslužbe slova, aby sme sa pred úkonom sviatostného tajomstva my sami posilnili vo viere a aby sme našou spoločnou modlitbou vyprosili hojné ovocie požehnania a milosti pre tieto deti. Počúvajme slová zo svätého Evanjelia podľa Matúša. V tom čase pristúpil Ježiš k učeníkom a povedal: Daná mi je všetka moc na nebi i na zemi. Choďte teda a učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Teraz, drahí moji, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za tieto deti, ktoré majú prijať milosť krstu. Chceme sa modliť takto spoločne za ich rodičov, krstných rodičov i za nás všetkých tu pokrstených. Spolu volajme: prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto našim deťom účasť na tajomstve Tvojej smrti a slávneho zmrtvých vstania. Prosíme ťa, vyslíš nás. Udel týmto deťom milosť znovu zrodenia a začlení ich do svätej katolíckej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Upevni nás všetkých vo viere a urob z nás verných učeníkov a svedkov Tvojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj týmto deťom k svetosti života a veď ich do radosti svojho kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú a silnú vieru, aby boli vždy dobrým príkladom pre tieto svoje deti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svojej láske, požehnaní, posile a sprevádzaní aj celé rodiny týchto detí. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nás všetkých tu prítomných svojou milosťou obnov, Pane, aby sme si my sami živšie uvedomili svoje vlastné znovuzrodenie vo svetom krste. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obráťme k našim svätým o pomoc. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, oroduj za nás. Svätý Florián, oroduj za nás. Svätý Vendelí, oroduj za nás. Svätý Damian, oroduj za nás. Svätá Diana, oroduj za nás. Svätý Donát, oroduj za nás. Svätí anjeli strážcovia, orodujte za nás. Naši nebeskí patróni, orodujte za nás. Všetci Boží svätí a sväté, orodujte za nás. Všemohúci Pane Bože, Ty si poslal svojho jednorodeného Syna, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a obdaroval slobodou Božích detí. Čo najpokornejšie ťa prosíme za toto dieťa, Ty vieš, že svet ho bude zvádzať a ono bude musieť zápasiť s pokušením diabla. Silou umúčenia z mŕtvych vstania Tvojho Syna, vysloboď teraz zo skazy dedičného hriechu a potom vyzbrojenú milosťou Kristovou neprestajne ochraňuj na ceste života skrze Krista nášho Pána. Amen. Všemohúci Pane Bože, Ty si poslal svojho jednorodeného Syna, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a obdaroval slobodou Božích detí. Čo najpokornejšie ťa prosíme za toto dieťa. Ty vieš, že svet ho bude zvádzať a on bude musieť zápasiť s pokušením diabla.
silou umúčenia a zmrtvých vstania Tvojho Syna Ježiša Krista, vyslobod ho teraz zo skazy dedičného hriechu a potom vyzbrojeného milosťou Kristovou neprestajne ochraňuj na ceste života skrze Krista nášho Pána. Amen. Dostanem sa na hruď trošku. Dobre. Diana Demian, nech vás posiluje sila Krista nášho Spasiteľa. Pomazali sme vás olejom spásy v Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlíme sa teraz, drahí moji bratia a sestry, k nášmu Bohu Otcu Všemohúcemu, aby daroval týmto deťom nový život z vody a z Ducha Svätého. Spolu volajme: Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom pramení dávaš nový život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš v jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Velebíme ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Velebíme ťa, Bože. Ty posílaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanjelium. Velebíme ťa, Bože. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvojich služobníkov, Dianu a Damiana. Veď si ich vo viere cirkvi povolal k prameňu znovuzrodenia, aby mali život večný skrze Krista nášho Pána. Amen. Milí naši rodičia, krstní rodičia, drahí bratia a sestry, priniesli ste tieto deti na krst. Dobrý Pán Boh im dá v tejto sviatosti nový život. Deti sa zrodia z vody a z Ducha Svätého. Vy sami usilujte sa vychovávať tieto deti tak, aby sa v nich tento nový božský život stále zveľaďoval a rástol. Chránite deti pred zlom a pred hriechom, lebo práve hriech ohrozuje tento nový Boží život v človeku. Ak ste teda v duchu katolíckej viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknime sa teraz spolu hriechu. Vyznajme vieru Ježiša Krista, ako v Neho verí cirkev. V tejto viere sa udeľuje našim deťom krst. Preto sa vás všetkých pýtam, zriekajte sa zlého ducha. Zriekam aj všetkých jeho skutkov. Zriekam aj všetkých jeho pokušení. Zriekam. Veríte v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte. Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela v život večný? Veríte. Drahí moji, nech toto je viera naša. Toto je viera našej katolíckej cirkvi. My túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Kontrolná otázka. My všetci sme spolu s vami vyznali vieru cirkvi, drahí rodičia. Chcete teda, aby Diana bola pokrstená v tejto viere? Dobre. Tak, Dianka, poď. Môžem tak vyložiť? Rodičia môžu prísť tu. Sama. Mám to vnútri hlavu. Dobre. Dobre. Tak sa nám tu pekne nachádzame. A môžeš zdvihnúť? Trošku zdvihnúť.
Diana, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Krstná mama drží dieťa. Hej? Tak. Započkej, to bude krst. Tak. Otočí to na tebe. Takto. Hlavu tu. Tak. A nožky hore. Damian, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Z nášho Pána Ježiša Krista oslobodil vás, Diana a Damian, od hriechu. Znovu zrodil vás z vody a z Ducha Svätého a začlenil vás medzi svoju. Teraz vás označuje kryzmou spásy, aby ste boli údni Krista, kňaza, proroka, kráľa a mali život večný. Amen. No. Krstná mama môže prísť tu, aj tu na krstná mama môže prísť tu, alebo, ale teraz to vymente si dieťa. Mám tak trošku drží. Tak to len vidíte trošku nevidím. Dianka a Damian, milé deti, stali ste sa novým stvorením a obliekate sa v Krista. Tieto biele rúcha nech sú vám znakom tejto hodnosti. Vaši rodičia a príbuzní budú vám pomáhať slovom i príkladom, aby ste si ich priniesli nepoškvrnené do života večného. Amen. Tak si trošku drž košielku v drávicansku. No, veľká kniha krstných otcov, príjmite svetlo Kristovo. Milí naši rodičia, krstní rodičia, vám sa zveruje toto Kristovo svetlo. Dbajte o to, aby tieto vaše deti kráčali vždy vo svetle Kristovom ako deti svetla a vytrvali vo viere až do konca. Tak budú môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Vy, čo ste boli pokrstení v Kristovi, v Krista ste sa obliekli. Drahí rodičia, krstní rodičia, bratia a sestry,
Tieto deti, Diana a Damian, sa krstom znovu zrodili a stali sa Božími deťmi. Keď neskôr príjmu sviatosť bimbovania, dostanú plnosť darov Ducha Svätého a budú svedčiť o Kristovi. A keď príjmu sviatosť oltárnu, budú mať účasť na oltárnej obete a spolu s cirkvami budú volať Pána Boha svojím Otcom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti, preto sa v duchu Božích detí modlíme aj v mene týchto detí, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Dobre, môžeme zložiť tie pošielky? Milí rodičia, teraz obetujte svoje dieťa nášmu nebeskému Otcovi. Potrebujem vás, aby ste prečítali prednesničky tomu Ježiš Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu. Jemu na spásu, nám na radosť a svetu na pomoc. No. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na pomoc. No dobre, moji, toto bola teda záverečná modlitba tejto našej slávnosti. Blahoželám. No, buď sa dobrý. Nie som sám. Na cestu domov do tých ďalších dní príjmite toto záverečné Božie požehnanie. Pán s vami. S duchom tvojim. Nech žehná mami týchto detí, Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi, narodenom z Márie Panny, dáva všetkým kresťanským mamám radosnú nádej, že ich deti budú mať život večný. A keď teraz ďakujú za dar dieťaťa, nech im dá milosť, aby aj so svojimi deťmi neprestane vzdávali vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná otcov týchto detí, Pán Boh Všemohúci, darca života pozemského a nebeského, a nech im dá milosť, aby spolu so svojimi manželkami boli svojim deťom prvými svedkami viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná tu prítomných veriacich, dobrý Pán Všemohúci, ktorý nás z vody a z Ducha Svätého zrodil pre život večný. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu, a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. A nech vás žehná, ochraňuje, posilňuje i sprevádza Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Chodte v mene Božom, Bohu vďaka. No, tak blahoželám, Janka. Už si kresťanka. Diana je kresťanka. Blahoželám. Môžeš nastúť to svetlo. A tebe blahoželám. Tu me mandei as outras a me explicar o processo. Ale pršuli.
uprela Dica voce merelan dalman Penel mange hoi pares kamelman Labula maro camimo Canamuro gat uprela Dica voce merelan dalman Penel mange hoi pares kamelman Labula maro camimo Kami ben has igen paro Kami ben has andohilo O kami ben sasamaro Duka dohilo Akaname imajana Sotu hameshe kama O kami ben sasamaro Duka dohilo Kanamuro gat uprela Dica voce merelan dalman Penel mange hoi pares kamelman Labula maro camimo Canamuro gat uprela Dica voce merelan dalman Penel mange hoi pares kamelman Labula maro camimo Kami ben has igen paro Kami ben has andohilo O kami ben sasamaro Duka dohilo Akaname imajana Sotu hameshe kama O kami ben sasamaro Duka dohilo Kanamuro gat uprela Dica voce merelan dalman Penel mange hoi pares kamelman Labula maro camimo Canamuro gat uprela Dica voce merelan dalman Penel mange hoi pares kamelman Labula maro camimo Canamuro gat uprela Dica voce merelan dalman Penel mange hoi pares kamelman Labula maro camimo Canamuro gat uprela Dica voce merelan dalman Penel mange hoi pares kamelman Labula maro camimo Začínáš tancovat, milujílo mandoka, redukal palto te, odtud ila che peste. Pre Jula, pre Miša a pre jeho manželku. Dneska do rana. Hudba sa stíme. Na to 30 roky. A do roka proroka.
časom jej vyprávať, či sa nechce so mnou hrať, či ma bude až do rána milovať. Začal som jej vyprávať, či sa nechce so mnou hrať, či ma bude až do rána milovať. Šalo malo, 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 šaradadadadadadada, aj dredidadidadidada, šalo malo, malo, malo,
Happy birthday to